tým prvým hosťom, ktorý nás čaká v zákulisí, je Katarína. Výborne! Super! Pre tých, ktorí hádajú, ešte je to stále tam. Zhodou okolností opäť Katarína, poďte medzi nás. Oho. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Pozor, nie, však hádame Minka. Toto povolanie. Daj, ďalšie hoťa. Nie sú ľudia. No, a že na Slovensku sa nedá nájsť práca. Veď... A ako, keď Katka má tri, no tak a čo ty chudáci majú doma sedia? Veď ja som vás sedia? Ani zavolať už nedokázal poriadne. Podľa toho, ako mám motorku, keď majú aj tak opačne. Máme. Ale Šoky nebol ďaleko, lebo som aj motorkárka. Naozaj? No, ale tak sme prezradili to štvrté. Ale to budete v ďalšom dieli, Katka, to neprezradzajte. Máte ešte nejaké ďalšie povolania? Nie. Nemusím pripomínať, že hádame meno tajného hostia. Nemôžem povedať, kto to je, ale viem ho zavolať a predstaviť. Toto je tajný hosť. A teď mluv. Aha, takže z Čiech, hej? To nebola indícia. Dobre. To dávno sme nemali taký intenzívny potlesk. Veď povedz rovno, že je to Katka. Katka. To je... Čože? Môžete si dať dole škabuš. Neblbni. Čo ti šíve? Je to Katka! Je to Katka! Oni uhadol! Nie, to uhadla Zuzka. Zuzka? Ale ja som mal... Ale ja som... Ďobáková. Ale ja som... Ďobáková. Veď stará dobrá Katka Ďobáková. Ale ja by som teraz po správnosti mal zomreť. Som ti hovoril, že ne, mal som takto prsty. Prosím, ja nezomreť. Titulky som si nabral. Nie, toto nie je originálny tajný host. Ježiš Mária! Ja by som mal teraz umrieť! To bolo super!